Ahojte, som Maťo a dnes sa s vami podelím so svojimi skúsenosťami a ukážem vám, prečo som sa rozhodol hlbšie ponoriť do sveta kryptomien. Tak poďme na to. Kryptomeny nie sú len fenoménom posledných rokov, ale predstavujú revolúciu v spôsobe, akým chápeme a používame peniaze. Rozhodol som sa pre kryptomeny, pretože ponúkajú fascinujúce príležitosti od vyššej volatility, ktorá môže znamenať rýchlejšie zisky, až po nižšie vstupné bariéry, ktoré otvárajú dvere investovania každému a nie len veľkým hráčom na finančných trhoch. Prístup k novým a vzrušujúcim projektom, decentralizovaná povaha bez jediného kontrolného bodu a možnosť obchodovať non-stop. To všetko robí z kryptomien atraktívnu možnosť pre moderného investora. Avšak s veľkými príležitosťami prichádzajú aj veľké riziká. Je kľúčové, aby každý investor pochopil a zvážil rizika spojené s vysokou volatilitou a potenciálnymi stratami. V tomto videu sa pozrieme, ako vstúpiť rozumne a zodpovedne na kryptotrhy, pričom si udržíme otvorenú myseľ a dôraz na neustále vzdelávanie v tejto dynamicky sa vyvíjajúcej oblasti. Pridajte sa k nám a spolu objavíme, ako môžu kryptomeny zmeniť nielen spôsob, ako investujeme, ale aj to, ako vnímame hodnotu peňazí v digitálnom veku. Kryptomenové burzy sú otvorené 24 hodín denne, 7 dní v týždni. To umožňuje obchodovanie kedykoľvek, bez ohľadu na časové pásma a pracovné dni, čo je výhodné pre tých, ktorí chcú obchodovať mimo tradičných obchodných hodín. Kryptomeny sú známe svojou vysokou volatilitou, čo znamená, že ceny môžu rýchlo rásť a klesať. Pre obchodníkov to znamená viac príležitostí na rýchle zisky, aj keď to zároveň prináša vyššie riziko. Obchodovanie s kryptomenami často nevyžaduje vysoký počiatočný kapitál. Mnoho platformiem umožňuje začať obchodovať s malými sumami peňazí, čo robí investovanie prístupnejším pre širokú verejnosť. Kryptomeny sú často založené na decentralizovaných technológiách, ako je blockchain, čo znamená, že neexistuje centrálna autorita, ktorá by kontrolovala trh. To poskytuje väčšiu transparentnosť a bezpečnosť transakcií. Kryptomenové burzy sú globálne a umožňujú obchodovať s účastníkmi z celého sveta bez obmedzení. To zvyšuje likviditu a ponúka viac obchodných príležitostí. Mnohé kryptomenové burzy ponúkajú pokročilé obchodné nástroje a funkcie, ako sú margin trading, futures, staking a yield farming, ktoré môžu investorom pomôcť maximalizovať svoje zisky. Obchodovanie s kryptomenami často prichádza s nižšími poplatkami v porovnaní s tradičnými finančnými burzami, kde sú časté poplatky za sprostredkovanie a správu účtov. Transakcie s kryptomenami sú zvyčajne rýchle a môžu byť vykonané takmer okamžite, na rozdiel od tradičných burz, kde môže trvať dni, kým sa finančné prostriedky prevedú. Mnohé kryptomenové burzy umožňujú vyššiu úroveň anonymity a súkromia pri obchodovaní, čo môže byť atraktívne pre niektorých investorov, ktorí nechcú zdieľať svoje osobné údaje. Obchodovanie s kryptomenami umožňuje prístup k novým a inovatívnym projektom prostredníctvom ICO, Initial Coin Offerings, a IEO, Initial Exchange Offerings, čo môže investorom ponúknuť príležitosti investovať do projektov s vysokým rastovým potenciálom. Tieto výhody robia z obchodovania s kryptomenami atraktívnu možnosť pre mnohých investorov hľadajúcich nové príležitosti a vyššie zisky. Avšak je dôležité si uvedomiť, že s vyšším potenciálom zisku prichádza aj vyššie riziko. A preto je kľúčové investovať zodpovedne a s dostatočnými znalosťami. Preto vždy investujte rozumne a zodpovedne. Vždy dodržiavajte risk management a riskujte len toľko, koľko si môžete dovoliť stratiť.